Certifikáty Go to Carpathia priznáva nadácia Bieščadzka za vysoko kvalitné, priaznivé životnému prostrediu, ekoturistické služby a výrobky pochádzajúce z východných Karpát. Certifikát pre agroturistické hospodárstvo Chata Magoda Jagoda Miloševič za nocľažné služby. Magoda. Maciek i Jagoda. Po prostu. Chalupa Magoda, Matiek a Jagoda, jednoducho. Vymyslela to naša priateľka Holanďanka, ktorá má veľmi kreatívny prístup k poľskému jazyku. Keď sme sa zamýšľali nad tým, ako toto miesto nazvať, povedala nám toto riešenie a odsúhlasilo sa. Na wsi, a zwłaszcza na bieszczadzkiej wsi. Život na dedine, najmä v Bieščadskej dedine, má svoj rytmus, úplne iný ako život človeka v meste. Musíme a chceme brať do úvahy ročné obdobia, pretože kvôli tomu naberá život úplne nový zmysel, nové chute, farby, vône. Vďaka tomu žijeme bližšie k prírode. Takim życiem bliżej natury. Nie wyobrażamy sobie innego domu w Bieszczadach jak drewniany w związku z tym. Nevieme si predstaviť v Bieščadách iný dom ako drevený. V súvislosti s tým, že sa v Bieščadách zachovalo iba neveľa drevených domov, preniesli sme náš prvý dom, chalupu Magoda, z okolia Žešova do Lutovisk. Práve tam sme našli dom s vhodnými rozmermi. Od začiatku sme plánovali vytvoriť dom na prenocovanie, preto musel byť veľký. Dom som zariaďovala podľa svojho gusta. Sú ľudia, ktorým sa páči, iným sa páči menej. Chata Bojkowska jest konsekwencją tego, że kupiliśmy ziemię z chatą Bojkowską. Bojkovská chalupa je výsledkom toho, že sme vlastne kúpili pozemok s touto chalupou a zdalo sa nám, že rekonštrukcia je našou povinnosťou. Lutowiska są wsią spokojną. Tutaj jest niewielu mieszkańców. Lutoviská sú príjemnou dedinou. Nie je tu veľa obyvateľov. Hotelová a gastronomická základňa je rozvinutá slabo. V súvislosti s tým tu nemáme toľko turistov ako trebárs vo Vetline, ktorá pripomína malé Krupúvky. U nás je pokoj a práve kvôli nemu k nám prichádzajú hostia. Kvôli scenérii, Bieščadám a pokoju. Po widoki, Bieszczady i spokój. Jeździłam po całym świecie i mam świadomość tego, czego mi na przykład w niektórych miejscach, gdzie nocowałam, brakowało. Cestovala som po celom svete a uvedomujem si, čo mi chýbalo v niektorých miestach, kde som nocovala. Preto sú v izbách napríklad sušičky na vlasy a niekoľko iných vecí, ktoré som mala rada, keď som bola ubytovaná v súkromí alebo v hoteli. Dom pulzuje životom, prichádzajú k nám ľudia, ktorých máme radi, s ktorými sa zžívame. Naši hostia sa k nám pravidelne vracajú. Považujeme ich za priateľov a nie za zákazníkov. Preto v tomto dome nie je málo miesta, pretože ak sa majú ľudia radi, tak sa aj priestor vníma úplne ináč. Dokonca aj keď sa pri jednom stole stretne 10 ľudí, majú sa o čom rozprávať, pretože sa podobne pozerajú na svet. Dokonca aj ich politické názory sú podobné.
Kuchnia jest koniecznością, w związku z tym musiałam zakazać rękawy, nauczyć się gotować. Stravovanie je nevyhnutné, v súvislosti s tým som si musela vyhrnúť rukávy a naučiť sa variť. Hostia sú často ľudia zamestnaní v korporáciách na miestach, kde sa pracuje od rána do neskorého večera. Doma sú často okolo 9. večer a domáca strava je niečo, čo môžu ochutnať len zriedkavo. Preto dokážu oceniť to, že všetko robím samostatne, že sú ponúkané čerstvé produkty. Je príjemné variť pre ľudí, ktorým takáto obyčajná domáca kuchyňa chýba. Są stęsknieni takiej zwykłej domowej kuchni. Nie zamieniłabym nigdy w życiu. Nikdy v živote by som toto miesto nevymenila za mesto, iba ak za predpokladu, že zošaliem, ale to mi snáď ešte nehrozí.